Čaute, ďalšie videa. Dneska si dáme preskúmavačku tohto detského ihriska. Je toto celkom veľké, takže máme čo preskúmavať. Takže toto sú voľaké takéto osne. Čo to je? To je takto. A keď prejdeme, toto sú voľaké zbranie. Asi som to rozbil, neviem. Ideme naspäť s touto trasou. Učia tu deti, takže neviem, čo budete volať, čo počuť, ale nevadí. Toto je voľaký tunel, tak si ho ideme pozrieť. Môžete vidieť. Takže strašne ťažko sa tu. A tu čo je? Do deti. A toto čo je? Pozrite sa. Či to vidíte? Ale je to tu trošku také. No. Musím sa voľako dostať dole. Cez toto. Takže cez toto lano, či som tu zapadol. Je toto strašne úzke a nedá sa to vôbec korigovať. To bolelo. Už som na konci. A teraz je tu veľká lehecká stena, takže idem to asi vyniesť. Takže ideme to vyniesť. Takže bol fail, ale to nevadí. Takže teraz ideme pozrieť sem. Tu sú veľké trampočky. Tak odskúšame. Dobre skáču. Takže až dosť dobre skáču. Skúšame tú dobrú. A táto celkom ok. Teraz ideme pozrieť sem. Toto. To je také schody. Neviem čo. To je tiež také. A toto je voľačo. Čo to sa krúti? Takže máš sa to rozkrútiť. Toto sú také otáčačky. Je takéto. Môžeme ísť sem pozrieť. Tu je voľaký tobogán, takže ho ideme vyskúšať. Ide celkom rýchlo, ale bolí vás to zadok, to strašne tvrdé. Sme tu pri nejakých guličkách. To je skôr taká preskúmavačka vlastne takéhoto detského ihriska. Je to, keby ste chceli vedieť, je to v Rakúsku, po hlavnom meste. Nebudem to asi aký názov, ale to nevadí. Tento má okolo 100 metrov, plus akože nie 100 metrov, ale proste chápete ma, že je veľký proste na rozlohu vlastne celého tohto areálu. Je tu ešte toho oveľa viac, je to toto veľké detské ihrisko.
Je tu bufet, je tu všetko, je tu záchod, je tu všetko. Je tu aj jump arena, takže ideme sa šmíknúť. Ale vy sa šmíknete zvlášť. Zvlášť, že mi to nezruší video. Takže všetko vždy. Aha, to sme už boli. Taký sme. Takže ideme skúsiť toto zase, ale v dole. Musím si aj podávať zároveň kameru, lebo to je dosť ťažšie. Od dola hore ešte s kamerou. To je veľmi ťažké. Takže je to strašné. Už len 3 vrstvy. A 4. Takže už som prešiel zatiaľ len 2. Ale... kokos. Strašne vyčerpávajúce to. Je toto. Takže to také prvé video z preskúmávačky. Akože takéhoto detského parku. A keby ste chceli viac preskúmávačiek, tak dajte určite like a komentár. Hoďte, že kde by som mal ísť na budúce. Takže toto som si vybral sám, že tak natočiť si nejaké nové videjko. Takže idem sem. Tam som to tak v strede. A už len poslednú. Yes. Tam tiež neviem, jak vyleziem. Bolo strašne spotený som, keby som maratón behal. Takže dáme taký. Dobre, už som tu. Suniecam sa takto ďalej. Dobre, už som tu. Bolo to celkom OK. Toto je taký skúšam. Ešte sa dá ísť. To vidím na tobogáne. Tu je voláčo. To je takéto lano. A vyzerá to tak, že sme preskúmali asi všetko, ale už natáčam momentálne 2 hodiny, takže trošku dlhšie. Toto je ešte voláčo, takto. Kokos. Spotený som na rič. Takže asi sme už preskúmali všetko. Dávajte lajky a odbery a zatiaľ čus.